Odkiaľ pochádza Boh? Filozof ateista sa spýtal kresťana. Odkiaľ pochádza Boh? Ak si filozoficky dôsledný a úprimný človek, určite mi vieš povedať, odkiaľ pochádza Boh. A keď mi to vysvetlíš, prosím, objasni aj to, ako môže duchovná bytosť pôsobiť na hmotný vesmír a stvoriť ho. Kresťan odpovedal. A jeho odpoveď bola presná a výstižná. Tvoja otázka, odkiaľ pochádza Boh, vychádza z nesprávneho predpokladu. Ukazuje, že uvažuješ o nesprávnom Bohu. Boh Biblie nie je podriadený času, priestoru ani hmote. Ak by bol Boh ovplyvnený časom, priestorom alebo hmotou, potom by nebol Bohom. Biblia ukazuje, že Boh existuje mimo týchto vecí. Skôr než sa zrodili vrchy a než si utvoril zem a svet, od vekov na veky si Boh. Žalm 92. Čas, priestor a hmota tvoria jeden celok. Nemôžu existovať oddelene. Ak by existovala hmota bez priestoru, kde by bola? Ak by bol priestor a hmota bez času, kedy by existovali? Preto museli vzniknúť naraz. Biblia to vyjadruje hneď v prvej vete. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. 1. Mojžišova 1:1. Na počiatku čas, nebo, priestor, zem, hmota. Boh teda stvoril čas, priestor aj hmotu a preto musí existovať mimo nich. To potvrdzuje aj písmo. Boh je duch. Ján 4:24. Ja som alfa i omega, počiatok i koniec, ktorý je, ktorý bol a ktorý prichádza. Zjavenie 1:8. Boh nie je obmedzený stvorením, je nad ním, mimo neho, ale zároveň ho udržiava. Lebo v ňom žijeme, hýbeme sa a sme. Skutky 17:28. Tak ako tvorca počítača nie je vo vnútri počítača, ale existuje mimo neho, aj Boh, ktorý stvoril vesmír, nie je obmedzený vesmírom. Pokiaľ ide o tvoju námietku, že duchovné nemôže pôsobiť na hmotné, potom by si musel vysvetliť veci ako láska, nenávisť, závisť, rozumnosť či vedomie. Biblia hovorí, že človek nie je len hmota. A Hospodin Boh utvoril človeka z prachu zeme a vdýchol do jeho nozdier dých života. A človek sa stal živou dušou. 1. Mojžišova 2:7. Ak by bol ľudský rozum len výsledkom náhodných chemických procesov, ako by si mohol dôverovať vlastnému mysleniu? Nakoniec teda tvoja otázka predpokladá obmedzeného Boha. Ale Boh, ktorého zjavuje Biblia, nie je obmedzený časom, priestorom ani hmotou. A keby som dokázal obsiahnuť nekonečného Boha svojou mysľou, potom by nebol hodný uctievania. Takého Boha uctievam. Krátke zhrnutie. Jadro myšlienky. Boh nemá pôvod, pretože je večný. Je stvoriteľ, nie je súčasť stvorenia. Existuje mimo času, priestoru a hmoty. Je duchovný, ale pôsobí v hmotnom svete. Človek nie je len hmota, má aj duchovnú dimenziu. Amen.